Normálne hlavná cesta medzi dvoma dedinami. To je pripojka na toto, na svity. Dobre, nie? Ty kokos. Ešte máme do záveru Kořany. Po piči, babi. Cesta super. Paráda. 40 ide vlastne. Čiže že je to 50. Parádina. Super cesta. To je to za Ľubica, pán. No to je zatiaľ druhá najlepšia cesta, po jakej som išiel. Hej. A to je hlavná cesta medzi dvoma dedinami. Dobre ma počuješ. To bus tady asi nechodí. Však to som sa rozprával, nie, vieš čo sa nechodí. Išlo oproti nám minule, jak som presne toto povedal. Normálne taká, jak som volá, jak dodávka, vieš, dodávka. Mikrobus? No a normálne napísané je, že akože... A čo si, stade autobus, na iba raz došlo. Safari. Hej, a už zostane tam. Opasný, nie? Neviem, že v televízii raz ukazovali, že odkedy už toto sa stalo, roky, že ešte stále nemajú cestu. Toto neviem, čo nebolo, vieš, také tie povodne či čo. Také zo súde. Hej, a vtedy sa mi zdá, že toto. Popičovka, more, paradina. Paráda, offroad, more, 4x4 teraz zapínam. No, piči. Tu? Máme tu minule bol na poli taký kombajn, no kúkal na nás, že sme z Marsu prišli vlastne. Čo tu robíme?